Ten ránčík mrtvý. Ježiš. A stíci nám. Všetky. A tak ideme to natočiť, alebo ako? Však ideme za tebou. Dobre, a kde tam sedíte, alebo kde ste? Keď tak, tak ti zavolám, dobre? Zdraví vás Mates. Zdraví vás Plexo. Zdravím všetkých fanúšikov, ak nejakých máme. Chcem len povedať toľko, že album, ktorý pripravujem s Plexom, bude dnes názov Víťazí a porazení. Už je to prakticky hotové. Robia sa už len veci ako aranž. Čaká sa ešte na producentov, potom sa to bude vlastne mastrovať ako finál. Čiže dúfajme, že niekedy začiatkom, niekedy v polke mája by to teoreticky mohlo byť vonku. Práve natáčame ešte dva klipy. Jeden klip k pilotnej veci Neopúšťaj sa. Ten už je prakticky natočený. Natáčajú chlapci z Divine Pictures. Mladí šikovní chalani, ktorí budú robiť pravdepodobne ďalšie klipy. Určite. Z našej produkcie. Klip by mal vyjsť niekedy, dúfam, že do nejakých 2-3 týždňov. Dúfam, že chlapci to zvládnu. Dobre, som videl. Čo, už ma točíš? Už nám si okuláre nevyzerám, víš? Už idú policajti. Chlapče je 4:45, ja mám okuláre. A ešte sme závodli povedať, že album sa nahráva u Ventiho v Dubravke. Čiže zvuk tam bude úplne po piči. Fajnový. Venti je šikovný chlapec a človek s obrovským srdcom, ktorého týmto pozdravujem a hovorím, že si ho smrte vážim. Teda všetci na mňa pozdravujem z toho autobusu, my sme kokoty okuláre. Chlapče Ventiho sme prinútili náhrať nám refrén. Slovu nedal, lebo že vraj sa na to necítil, ale dal nám refrén, ktorý si myslím, že je opäť dobrý. Celá vec je dobrá. S chalami z Impulzu budeme točiť druhý klip, ktorý sa bude volať Spisovateľom som. My sa zhodli, že urobíme na to remix, takže ten remix bude na našom albume, bude sa na to robiť klip, bude sa to točiť v Ružomberku a v Liptovskom Mikuláši. A v Ružomberku budeme pozerať Radikala. A v Liptovskom Mikuláši si dáme halušky. A klobásu s Mugisom, ešte tých producentov spomeneme, takže je tam ten Mugis spomínaný, náš obľúbený producent, s ktorým pravdepodobne budeme robiť ďalšie veci, nejaký ten demo albumik, alebo nejaký mixtape, alebo nejakú pičovinu, alebo... A gay porno budeme točiť. Áno, je tam Smart, je tam Mako, je tam Zmysel, Fela, chlapec z Petržalky, ktorého skoro prakticky nikto nepozná, ale fakt, že šikovný, má dobré hudby. Mikey Beats. Mikey. To už je prakticky známejší. Gary, chalán z Čace, tiež veľmi šikovný. Ešte sa vrátim k albumu. Album sa bude volať Perpetuum Mobile, to je vlastne skupina zo skupenie mňa a Plexa, čiže máte za Plexo. Víťazí porazení, bude tam 15 vecí. Ešte k albumu toľko, že budeme robiť 500 kusov. CDčka sa budú dať kúpiť, keďže to nebude oficiálne vonku, nebude sa to vydávať, žiadne vydavateľstvo, vydávame si to sami. Takže 500 kusov. Môžete si ho zakúpiť u nás osobne a cez profily Mates Matesovič na Facebooku alebo Peter Plexo Plecho. Určite nie. A cena bude približne okolo nejakých 7-8 eur, čiže strašne závratná suma, že radšej si to stiahnem z internetu. Vypichol by som hosťovačky, takže budeme tam mať... Elvi, spevačka Elvi, Lúbka, Rugby z Nitry. Potom sú tam baby z Prievidze pod menom Predstava, čo veľmi šikovné baby. Samozrejme MC Honey, no. Bonus a Writer, tak to je najväčšie želiesko v ohni na celom albume. To je už dovidenia. Kali. Besný Tukan. Besný Tukan. Rugby. To som už povedal. Nevadí. Ešte Rugby tam bude. MC Gabi tam je, z Galanty. Na Šmajdu sme nemali love. Ten sa nedal zaplatiť. Impuls, chalani do severu. Péro Káresky a Suchý pes. Suchý pes. Úplný konec. Rozmýšľame nad tretím klipom, ktorý sa bude volať Slabé kusy, kde nám asistoval aj Suchý pes, ale uvidíme. Ktorá vec bude taká, že najlepšia, tak z tej vybereme a urobíme ďalší klip, ak
teda budú možnosti a budú na to aj peniaze, lebo my sme chudobní študenti a vozíme sa vo fotrovom aute teraz. Keď máš každý víkend na to, aby si sa najebal, tak máš aj 7 eur na to, aby si si kúpil náš album, takže... Ja si ho kúpim. Asi aj ja. Takže asi tak. Takže čaká niekedy maj album Mates Plexo. Perpetuum mobile, víťazia porazený. Svevolás.